Istá americká matka chcela prekonať svetový rekord a zároveň vymyslieť pre svoju dcéru originálne meno. V roku 1984 tak úradníci zapísali do rodného listu meno, ktoré znie takto. Prosím vás, nesledujte ma ani výslovnosť, to sa nedá. Ja sa pokúsim to aspoň prečítať. Ja to mám foneticky. To je... Čo? Ja to mám foneticky prepísané. Prečítaj ty teda. Prečítaj ty. Rošandiatelinešia unavešenk Kojánis Kuacius. Williams. Poznám. Williams. Výborné. A to ti Ježiš, pekne išlo. Ježiš, ďakujem ti. No Williams mi išlo, ale to predtým si ma zachránil. No, ja som, ale... Mohli ste to zopakovať, prosím? Ale viete, čo je hrozné? Keď poviete že, tú sopku islamskú, čo vybuchla. Že toto hrozné, čo si ty teraz ešte celkom slušne, neuspokojilo túto matku nešťastnicu a vymyslela tej dcere meno, ktoré má 1019 znakov. Rodný list, dievčatka potom meral 2 metre a podľa dnes už 37-ročnej ženy jej nezvyčajné meno v živote pomohlo, keďže je pozývaná do rôznych talk show po celom svete, môže cestovať a celkom na tom vraj aj zbohatla. Na tom. Tak 1009, tak to vám poviem. Ja som nazrela, priznám sa, cez internet do zoznamu kurióznych mien, ktoré sa dávajú na Slovensku. No, všeli, čo tam bolo, prešiel už čas Sandokanova, Šehereza, to už nie. Teraz sú také, že by ste proste neverili, že, ja neviem, Rolka, Zoo. A úplne to tak... Zoo je meno asi pre chlapca. Zoo Nováková? Alebo aj muž to môže byť. Hemendex tam bol, niekto nazval. To je výborné meno. Hemendex je meno. Android nebol. Ale chcem povedať, že háklivá vec je, keď ľudia dávajú zviera tam ľudské mená. Nám sa to stalo. My sme mali Weimarku Sučku, prvého psíka, a dali sme jej meno Ema. Tak sa mi to zapáčilo, tak sa volala Ema. A to vtedy ešte nebolo také populárne meno ako dnes. A boli sme raz, každý rok sme chodievali na takú chalupu, dohvor, bez vody, bez elektriky a pri ohníku sme si opekali. Večer k nám chodili pastieri, ktorí sa vracali, doniesli sír, my dačo sme im a tak. A raz sa tam zastavil taký nový iný pastier, ktorý zastupoval jedného z tých, čo ochorel, tak muž sa zoznamoval pri ohníku s ním. Ja som bola vo vnútri, niečo v chalupe som niečo chystala a zrazu môj muž zbadal, že Ema, ten náš psík tam niečo chňápe pri chalupe, tak zakričal tak nahnevaný: Ema, kosti nežer! A ja som v zápäti vyšla s kukuričkou na opekanie k tomu ohníku. A tam ten nový pastier sa ku mne tak naklonil a povedal: Pani Ema, dajte si kosti, nič lepšie na kolby. To je veľmi háklivé. Za to vypomstilo. Ale môj známy mal psa, ktorý sa volal Doktor. Dobré meno. Doktor, to je veľmi dobré meno, ale keď si hovorila, že to je rekord, čo to žena také dlhé meno dala dieťaťu, tak my máme tu tiež jedného takého rekordéra. Jeden taký chlapík prišiel, sa mu narodil 10. syn a prišiel na matriku a ohlásil meno. A ona sa pýta, že ako sa bude volať? A ona: Desider, tak ako tých predošlých 9. No ale toto je blbosť, povedala matrikárka, to sa bude ľuďom pliesť, to nemôžete vymyslieť iné meno. A on hovorí: nebude sa to pliesť, každý z nich má iné priezvisko. 10, to musí byť zaujímavé, keď má 1200, neviem koľko znakov to meno. 1019. A teraz si predstavte, už je detail. Jasne. Si predstavte, že vypísať to niekde na úrade, to meno. To keď to potrvá, treba oficiálne. Aj zapamätať, áno. A si predstavte, teraz už v takom 965. sa pomýliš. A musíš ešte raz. Takže sú s tým aj starosti, podľa mňa. No. Ja zase, ale není to až tak veľa 1019 ale znakov. To nie je ani normostrana. To keď sa hovorí, že rodný list mal 2 metre, no, tak podľa mňa ten zvyšok, to predlženie, to si dala matrika interpretačnú doložku, že ona s tým nemá nič spoločné a toto je sprosto z rodičov a dáva ruky preč. Interpretačná doložka. Si mám takú krátku otázku, lenže na ktorej psychiatrickej klinike sa lieči tá mamička? Vieš čo, ja neviem, ja som myslela, že ju poznáš, lebo ty väčšinou túto nepoznáš. Túto ja mám zase skôr pocit, že toto je presne ten prípad toho, že matka to dieťa vôbec nechcela. A toto bola pomsta za to, že sa narodilo. Lebo neviem si predstaviť, ako
akože keď tá dievčina bola malá a ona chcela ju varovať, že proste rošandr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 š
ide auto. Á, neskoro, škoda.